sedím so zákazníkom na stretnutí a ten zákazník mi povie, že teraz pýtam sa, že čo je pre vás dôležité. Ten zákazník povie, že servis. OK, ja si napíšem servis, čo ešte je pre vás dôležité? Cena. Cena, super. A teraz čo je ešte dôležité? A to je všetko. A teraz čo urobíš s týmito informáciami, ktoré dostaneš? A čo to znamená ten servis? Ako vyzerá vo vašom svete ten dobrý servis? Aké máte skúsenosti s tým servisom doteraz? Čo fungovalo, čo nefungovalo? A jednoducho ty z tej takej povrchnej roviny sa dostaneš do takej hlbšej a tam vzniká ten obchod, kedy ten človek často na tom stretnutí, keď si povie, že dáš mu otázku a ten zákazník rozmýšľa a vidí, že sa na tú otázku zamýšľa. Ako sa stať úspešným obchodníkom a ako viesť obchodné rozhovory? O týchto témach sa budem rozprávať s Jarom Sedlákom, ktorý obchod rieši už viac ako 16 rokov a môžete ho poznať z podcastu 24 hodín na úspech. Volám sa Andrej Nejedlík a vy počúvate podcast o úspechu, seberozvoji a podnikaní, ktorý vám prináša spoločnosť Star Finance. Dnes sa budeme rozprávať o roli obchodníka a obchodnej komunikácii ako takej, lebo ak človek chce podnikať alebo už podniká, tak bez toho, aby vedel predať svoje služby alebo seba, alebo svoj produkt, tak to asi úplne nepôjde. A ja mám už skúsenosť z obchodu nejakých 5 rokov, čiže niečo málo som si zažil, ale nebudem sa teda o tom obchode rozprávať sám, ale práve Jaro s tebou, takže Jaro, vitaj. Ahoj. Najviac ťa ľudia podľa mňa poznajú z tvojho podcastu, ktorý už neviem, či úplne tvoj podcast, ale teda si to ešte prejdeme, 24 hodín na úspech, kde vlastne spovedáš, alebo si spovedal ľudí, ktorí ten obchod alebo vlastne obchodnú komunikáciu nejako riešili, s podnikateľmi a nejakými obchodníkmi, takže mal by si mať podľa mňa veľmi veľa know-how, lebo podľa môjho názoru vlastne ty všetko tým pádom vieš, lebo sa s tými ľuďmi rozprávaš, tak to skúsim dneska z teba nejako povyťahovať, také tie top veci. Tak sa na to teším. Ale ako je to teda s tým podcastom teraz? Ty si dobre povedal, že v rámci tej mojej činnosti tak veľa ľudí ma eviduje práve vďaka podcastu 24 hodín na úspech, čo bolo na jednej strane super, na druhej strane to bolo, že keď sa mi postupne služba, ktorú robíme v rámci môjho podnikania rozširovala, tak to bolo trošku náročnejšie začať komunikovať o tom, že Jaro sa nerovná iba podcast, ale tu máme iné služby, že už aby ma ľudia nevnímali iba v tej krabičke tých podcastov. To znamená, že ja som si potreboval trošku rozviazať ruky a hľadal som nejako neplánovane posledný pôrok nejakého človeka, ktorý by prevzal tú štafetu a vedel by ten podcast 24 hodín na úspech prevziať. A nie len prevziať, ale posunúť na vyššiu úroveň, na lepšiu, či už obsahovú, alebo aj z hľadiska nejakej distribúcie úroveň. No a spojili sa mi síly s Tomášom Terekom, ktorý bol najskôr môj hosť a sme si tak naozaj ľudsky aj biznisovo sadli a sme začali o tom debatovať, že Tomáš chcel vytvárať nejaký vlastný podcast, tak ja som povedal, že ešte Tomáš, ja sa teraz zahrávam s takou myšlienkou a sme si to rozobrali a zhruba sme to nechali naozaj veľmi voľne plynúť a asi po 3-4 mesiacoch sme si povedali, dobre, takže on bude ten správny človek, ktorý to prevezme. A keď dám moje ego preč bokom, tak musím povedať, že ten podcast sa začínal čím ďalej tým viacej orientovať tým podnikateľskými témami. A keď dám to moje ego preč, tak naozaj Tomáš dokáže urobiť ten obsah o mnoho hodnotnejší, o mnoho viesť viacej do hĺbky s tými ľuďmi pri tých rozhovoroch. To znamená, tá epizóda bude naozaj pre podnikateľov o mnoho hodnotnejšia. A ja ten podcast vlastne stále zastrešujem produkčne a konzultačne, ale už nebudem teda tá tvár toho podcastu, čiže bolo to veľmi náročné obdobie, teda rozhodnúť sa, že po tých 5 rokoch, že či ten krok urobiť alebo nie. Ale urobil som to z hľadiska nejakých teda ďalších krokov, kde sa s mojou firmou chceme ďalej profilovať. Tak podnikatelia robia ešte exity z firiem, tak si spravil exit z podcastu. Tak to nie je úplne bežné, som sa s tým ešte nestretol na Slovensku. Tak Slovensko je stále malý trh, takže tých prípadov je asi veľmi málo. Ale mne sa s Tomášom naozaj, že tam sa spojili veci, že celkovo ich spoločnosť Bills Builders sa nám tak spája strategické partnerstvo, že spolupracujeme aj s mojou spoločnosťou, takže viac menej mi to prišlo ako taký rozumný krok a je to taký win-win na všetky strany. Jasné. A teda ty si už 14 rokov v obchode, si mi teraz pre chvíľkou spomínal. 14 rokov B2B hlavne B2B. A 16 rokov celkovo v obchode. OK, a tie 2 roky boli? Ja som mal skúsenosti s financiami, to beriem ako teda B2C. Áno. Takže preto aj myslím si, že jedna z vecí, prečo som ho zavolal, tak možno aj v rámci tých financií, že niečo sa tým dotkneme. A 2 roky teda bola moja kariéra financií, ale to bolo fakt, že na začiatku to bolo 13-14 rokov dozadu, kedy som naozaj ten obchod vnímal úplne veľmi inými očami ako teraz. No tak ako dneska som sa s tebou nechcel baviť o tých financiách vôbec, ale keď som načrtol, tak aspoň povedz, že aká bola tá tvoja dôročná skúsenosť, čo ti to dalo, či ti to vzalo?
Ja na to nedám dopustiť. Keď sa mňa niekto spýta, že aká bola moja skúsenosť vlastne so spoločnosťou, ktorou som spolupracoval, tak ja hovorím, že to bola pre mňa veľká škola. Veľká škola z hľadiska uvedomení si, že keď naozaj sa chceš niekde posunúť, osobnostne, biznisovo, obchodnícky, akokoľvek, nazvime to do škatulky, že osobný rozvoj, tak nemôže sa spoliehať, že ti to samé spadne, že musíš naozaj sám na sebe pracovať, musíš trošku zmeniť ten mindset a začať pracovať nad vecami inak a investovať do seba. Čiže pre mňa, ako to bola obrovská škola a každý, kto váha v rámci nejakej kariéry, že je to správne ísť, vyskúšať, neísť, tak určite to môže byť pre každého veľká škola. Ma teší, že hovoríš. Som sa teraz bál, že čo povieš, lebo však vieš, tá reputácia týchto finančných firiem tak nás tak predchádza trocha. A je to tým spojené, že áno, ja tu teraz hovorím o tom, že vyskúšaj a možno sa ti to vyprofiluje tak, že áno, je to tá moja kariéra a budem v tom pokračovať a možno ten človek si povie, že OK, je to nejaký medzistupienok, ale proste bude sa mi tá kariéra vyvíjať ďalej. Čiže to vyskúšať si je dobré, akože že naozaj ťa to niekde posunie. Na druhej strane to je to mínus, že potom veľa ľudí vlastne to skúsi a nie každý to robí úplne proste, čo ti budem hovoriť, asi vieš, ako tak, že proklientsky. A tým pádom tá reklama sa šíri akákoľvek. A často tá negatívna sa šíri o mnoho rýchlejšie ako tá pozitívna, ale akože za mňa to bol dôležitý milník a dovolím si tvrdiť, že keby som vtedy neskúsil, tak teraz nepodnikam. Tak to som iba rád, samozrejme. Pociťuješ, alebo vnímaš ty samého seba ako obchodníka? Aj stále teraz? To je dobrá otázka, že áno, odpovede áno. Ale? Ale ono to je zaujímavé, že keď som začínal ten obchod robiť na začiatku, tak som si myslel, že naozaj, že prešiel som pár kurzov, prečítal som si pár kníh a myslel som si, že dokážem predať komukoľvek, čokoľvek a akože dajte mi čokoľvek a dokážem proste urobiť zázraky. A paradoxne, že čím dlhšie sa v tom obchode pohybujem, tým viac si uvedomujem, že aká to je náročná disciplína, aká to je zároveň krásna disciplína, že aké fascinujúce robiť ten obchod. A čím viac som v tom obchode, tak tým viac si uvedomujem, že aký slabý obchodník stále som, lebo vidíš ten svoj obchod z úplne iného uhlu a čiže je to neustály seba rozvoj. Proste obchodník, keď si povie, že OK, teraz už ako keby úvodzovka, že všetko viem a už môžem vlastne iba fungovať, tak to je omyl, lebo ten trh sa vyvíja, klienti sa vyvíjajú, trendy sa vyvíjajú, tak proste je to neustály seba rozvoj. A to je sranda, lebo naozaj ja teraz možno po 500 klientoch mám presne menší pocit, že viem obchodovať ako po 3 klientoch, čo som mal. Máme tam, to som si povedal, že už tretí klient predaný, ja už to viem, už ma nechajte a budem robiť. No a nie, presne čím viac, lebo však obchod je o ľuďoch a ľudia nie sú úplne najjednoduchší. Emócie, rôzne situácie, každý iný, to je naozaj veda za tým. A preto mi pre mňa veľmi fascinujúce, keď niekto sa to rolou toho obchodníka teda sa rozhodne ísť. Lebo nie je to niečo. Na jednu stranu si myslím, že nie je to rola, ktorá je veľmi uznávaná na Slovensku, že teraz by tie malé deti, ak povedali, že ja chcem byť hasič, povie, že ja chcem byť obchodník. Skôr si myslím, že tiež tá reputácia obchodníka ako takého nie je najlepšia. A neviem, ako ty to vnímaš tú reputáciu celkovo tejto profesie, že obchodník? Ja to nevnímam ako zlom. Ako pre mňa to je. Obchodník má veľkú moc v tom, že dokáže si ten život veľmi výrazne ovplyvniť. V zmysle či už príjmovo, či už nejakého osobnostného rozvoju. Naštartujete túto kariéru, lebo ten obchod proste je kľúčový. Ja som začal podnikať pred 4 rokmi. Odišiel som naozaj zo super práce, komfortnej práce. Ja už som mal ľudí, ktorých som kontroloval, už mňa nekontrolovali, čiže naozaj mal som super kolegov, super zákazníkov a niektorí ľudia by to vnímali, že odišiel som ako z nejakého dream jobu. A otvoril som si vlastnú firmu, ale ty si uvedomíš, že vlastne bez toho obchodu sa nič neudeje. A či už predávaš nejaké produkty alebo služby, tak môžeš hovoriť o tom, že aký máme napríklad super klientský servis, aký sme výborní, ako sa o klientov staráme, lenže keď tých klientov nedokážeš zobchodovať, keď tých klientov nemáš, nedokážeš niečo predať, tak nemá sa o koho starať. Čiže v tom obchode to všetko začína, končí a ty jednoducho, to je taký kyselík toho biznisu. Či už máš vlastné podnikanie alebo spolupracuješ s niekým, vlastne bez toho, aby si nerobil ten obchod, tak je málo, neviem, či aj vôbec nejaký biznis, kde môžeš fungovať bez tých klientov.
Dobre, ale keď teraz si nezvažuje niekto, že teda chce si ovplyvniť ten príjem a rád by teda išiel sa živiť tým, že by niečo takto že predával, tak čo, že je to také, že musí teraz otravovať ľudí a teraz musí byť extrovertný a neviem, pomaly oslovať ľudí na ulici? Alebo toto, ako je toto? Tak asi závisí biznis od biznisu, že aký robíš. Ja napríklad som sa našiel v tom, že pre mňa, ja sa doma cítim v tom B2B segmente. A vyskúšal som si rôzne veci a vlastne pravidelne, ako to je práca obchodníka od toho, že prídeš niekde do veľkej firmy na vrátnicu a zazvoníš a klopeš na dvere a proste dostaneš sa od vrátnice možno až na nejaké oddelenie, cold cally, potom referencie a odporúčania, akože tých vecí je strašne veľa. Musí byť dobrý obchodník extrovert? A vôbec nie. Práve naopak, že, alebo nie naopak, závisí od toho, že akým spôsobom ty dokážeš vlastne ten svoj štýl obchodovania potom používať. Lebo najhoršie, čo si subjektívne myslím, je, keď sa nejaký introvert snaží pretvarovať alebo prerobiť na aj extroverta, že teraz prídem za zákazníkom a musím byť naozaj strašne dobre pozitívne nabudený a veľa o tom rozprávať a proste snažím sa byť taký ten až príliš. A na druhej strane, keď ty dokážeš využiť tie svoje introvertné vlastnosti, tak dokážeš dobre počúvať tých ľudí, dokážeš klásť dobré otázky, ale teraz nehovorím, že čo je lepšie, čo je horšie. Teraz ide o to iba, že nesnažiť sa robiť ten iný spôsob, ktorý ti nie je úplne prirodzený, ale naopak využiť to, v čom si dobrý, akým spôsobom, v čom sa dobre cítiš a to rozvíjať. Ten tvoj spôsob je aký? Ten najprirodzenejší? Ja som introvert. Ja som introvert, to veľa ľudí mi neverí a ono v podstate aj, vieš, keď sa bavíme o takýchto nejakých charakterových vlastnostiach, tak to neznamená, že introvert je človek, ktorý príde a proste, že má problém sa s niekým porozprávať alebo niekoho osloviť aj na tej ulici. To akože vôbec to neznamená. To znamená, že jedna z x vecí je, že ja dokážem v pohode byť v spoločnosti, dokážem sa postaviť s nejakým miernym stresom pred kamery a viem prezentovať pred ľuďmi a podobne, ale stojí ťa to o mnoho viacej energie, o mnoho viacej úsilia. To znamená, že ja napríklad pre mňa je, že keď ja už potrebujem nejako dobiť baterky, tak pre mňa je ideálne, že keď som sám v kľude a nemusím vlastne teraz tráviť čas s ďalšími ľuďmi. A naopak zase, že to neznamená, že extrovert nevnímajte proste extroverta ako také, ktorý príde a teraz jeho úplne plná miestnosť a musí byť strašne ukričaný. To, vieš, tam sú také tenké hranice, ale ide o to, že využite svoje silné stránky a rozvíjať ich. A ja napríklad, keď hovorím, že ja som introvert, tak sa snažím rozvíjať práve to, že rozprávať na tých stretnutiach menej, čo bude asi dosť blbé, keďže dneska budem dominantne rozprávať a tak budú si ľudia hovoriť, že sa tu rozprávať. Vítaj na druhej strane. A potom v podstate, že vnímať ten rozhovor trošku z väčšej hĺbky a dávať také tie naozaj také hĺbšie otázky a posúvať ten rozhovor viacej do hĺbky s tým klientom. Čo je taká nejaká tvoja najsilnejšia silná stránka, ktorú vieš ty používať v obchodnej komunikácii alebo obchode ako takom? Neviem, či dokážem jednoznačne odpovedať, lebo často to je súbor vecí. Vieš, to není to, že nejaká jeden zázračný kľúč, ktorý keď teraz začneš používať, tak ti to otvorí dvere do novej dimenzie. Je to skôr súbor rôznych vecí. Ale to, čo mne napríklad funguje, tak neustále sa snažím zlepšovať v kladení otázok. A na to, aby si vedel dať dobrú otázku, tak potrebuješ vnímať toho človeka a vlastne hĺbkovať ten rozhovor. Že keď mám byť nejaký príklad, tak sedím so zákazníkom na stretnutí a ten zákazník mi povie, že teraz pýtam sa, že čo je pre vás dôležité. Ten zákazník povie, že servis. OK, ja si napíšem servis. Čo ešte je pre vás dôležité? Cena. Cena, super. A teraz čo je ešte dôležité? A to je všetko. A teraz čo urobíš s týmito informáciami, ktoré dostaneš? A teraz veľa obchodníkov to možno spraví takým spôsobom, že OK, servis a začnem popísať, aký máme servis výborný a prečo náš servis a akým spôsobom sme to riešili u druhých zákazníkov. A na cene sa vždycky samozrejme dohodneme a už začneš veľmi rýchlo prezentovať. Ale v podstate to hĺbkovanie rozhovoru znamená, že ty sa toho človeka môže spýtať, že OK, čo to znamená ten servis? Ako vyzerá vo vašom svete ten dobrý servis? Aké máte skúsenosti s tým servisom doteraz? Čo fungovalo, čo nefungovalo? A jednoducho ty z tej takej povrchnej roviny sa dostaneš do takej hĺbšej a tam vzniká ten obchod, kedy ten človek často na tom stretnutí, keď si povie, že dáš mu otázku a ten zákazník rozmýšľa a vidí, že sa na tú otázku zamýšľa, že takúto otázku ešte nedostal, alebo proste ho to prinútilo trošku rozmýšľať. Ale ako to spraviť tak, aby ten človek nemal pocit, že na neho príliš, neviem, ako keby ho príliš spovedáš, alebo ideš až moc do hĺbky. Lebo mám skúsenosť, keď niekoho sa pýtuješ otázku za otázkou, tak potom môže mať taký obranný mechanizmus, lebo má pocit, že teda ideš až moc do nejakej hĺbky.
Ono je trošku náročné akože popísať to, ako to urobiť v praxi, lebo to neznamená, že ty povieš iba otázka, odpoveď. Ty môžeš do toho vnášať nejaké svoje návrhy, svoje postrehy. To znamená, že ja to poviem teraz tak nepopulárne, asi to ťažko bude uchopiteľné, ale tak ako keď sa s niekým rozprávaš so známym, tak vlastne tiež sa ho nepýtaš iba, že tak ako bolo na tom koncerte? A on ti odpovie, že dobre. A čo sa ti najviac páčilo? A on ti odpovie, že vieš čo, páčilo sa mi tie efekty, ktoré tam boli. A pôjdeš aj na budúce a vieš, je to také strojené, ale naozaj snažiť sa byť taký ľudskejší a rozprávať s tým, doslova, že rozprávať s tým človekom. A môžeš tam vyslovene zapracovať, ja neviem, ako bolo na tom koncerte, že vieš čo, že bolo to dobre. No ja som tiež ešte na takom koncerte nebol, tak ma zaujíma, že ja som bol maximálne na takomto a už rozvíjam to a potom dám tú otázku. Čiže ono to je veľmi náročné dať nejaký konkrétny návod, ale nerobiť to vyslovene strojeno. A často je to o tom, že to nevadí, keď mu dáš napríklad aj niekoľko otázok po sebe. Keď sú tie otázky správne načasované a správne povedané. Lebo keby si mal pri každej otázke nejakým spôsobom teda dať medzi odpoveď svoj nejaký pohľad, tak sa to ťahá a ten zákazník často má naozaj minimálne teda v tom mojom B2B segmente je to o tom, že často máme na to stretnutie pol hodinu, 3/4 hodinu a aj máš byť taký pragmatický ak veci. A je rozdiel ale otázka. Keď ja ti budem dávať otázky, ktoré ťa zaujímajú, ktoré ťa nútia uvažovať a dotýkajú sa toho, čo ty chceš vyriešiť, nejaký či už problém alebo nejakú výzvu alebo niekam chceš posunúť svoju firmu, tak ty to nevnímaš ako nejakú spoveď. Ale závisí, je otázka. Keď to budem robiť príliš technicky, tak to je rozdiel, ale keď ti budem dávať otázky smerujúce k tomu biznisu, a ty budeš vidieť, že OK, to sú relevantné otázky, na základe ktorých ja ti viem potom nastaviť nejaký konkrétny návrh, tak ty to nevnímaš ako spoveď. Ty to naopak vnímaš ako veľkú pridanú hodnotu, že ten človek, čo sa ťa pýta, tak naozaj dokáže tej tvojej oblasti porozumieť. Lebo to nie je o tom, že ako ty to dokážeš odprezentovať, ale naozaj toho človeka trošku vytrhnúť z tých bežných otázok, ktoré on dostáva. A on sa zamyslí nad tým, že OK, tak ten človek na druhej strane, že vie, o čom hovorí, že vyzná sa. A čo sa týka toho, ja to nazvem to predpripravenie si pôdy, tak ja mám veľmi rád napríklad spôsob, ako to robí Viktor Kostický. On bol tiež v mojom podcaste ako host. A sa nám tak, my už mali párkrát stretnutia, mne sa veľmi páči, že akým spôsobom on využíva tú svoju povahu. On veľmi aktívne pracuje s tichom. A napríklad ty si tam hovoril to, že môžem sa vás pýtať niečo, tak on to ešte posúva do takej viacej ideácie, takej psychologickej úrovne, že minulé mi hovoril jeden príklad, že môžem sa teraz spýtať otázku, ktorá možno bude tak zvláštne, tak možno až divne znieť zo strany obchodníka? A zostaneš ticho. A je to iné, ako keď sa spýtaš, môžem sa vás spýtať nejakú otázku? A že buduješ aj tú pozornosť, buduješ tú zvedavosť a aj pri jednom, aj pri druhom ti ten človek pravdepodobne povie, že áno, že spýtajte sa, alebo vieš, možno niekto, kto je na druhej strane, ten zákazník tak povie, že no tak závisí, čo to bude samozrejme, ale pri tom, ako to teraz som povedal, ten príklad toho Viktora, čo určite tom to povie lepšie ako ja, teraz som to zreprodukoval, tak minimálne vyvoláš väčšiu váhu dôležitosti a budeš proste mať toho človeka viacej, mať jeho pozornosť. Čo je podľa teba takže definícia dobrej otázky, obchodníckej otázky? Ako rozoznáš zlú od dobrej? To neviem, či dokážem ja nejakým spôsobom zhodnotiť, lebo to vo finále závisí od toho, ako na tú otázku reaguje klient. Keď ti to posúva ten rozhovor s klientom viacej bližšie k tomu cieľu a viacej do hĺbky, tak to je dobrá otázka, lebo dobrá otázka je vtedy, keď v nejakom momente, to neznamená, že každá otázka má byť teraz, že ten človek si povie, wow, toto je úžasný obchodník. Ty sa musíš tými otázkami tam dopracovať, aj takými bežnými to nazvieme, ale keď ťa to dostane niekde, kde ten človek proste naozaj si povie, že to je relevantná informácia, relevantná otázka, ten obchodník vie, čo sa ma pýta. Čiže neviem, ako by som to možno nejako ti dal do nejakého príkladu, ale ja dávam vždycky takú veľmi by som dal dôraz na to, že ani nie na tú prvú otázku, ale na to, že akým spôsobom rozvíjaš to ďalšie otázkovanie. Lebo keď sa ťa spýtam ja, že proste čo je dôležité pre teba, ty povieš servis a ja sa spýtam potom veľmi jednoduchú otázku, veľmi jednoduchú, nemusí za tým nič hľadať, že čo to znamená servis?
Alebo že dobre, tak skúste mi popísať, že ako vyzerá ten dobrý servis, tak aby naozaj, že ten štandard, ktorý má byť zachovaný. A to nie je nejaká zázračná otázka, len ide o to, že v akom momente, ako ju použiješ a ty mi teraz popíšeš ten servis, ja si predstavím takto a dáš mi tam nejakú informáciu napríklad, že aby som nemusel na servis čakať príliš dlho. Na tú opravu, keď sa mi niečo pokazí. Tak vieš, no tak dlho. Napíšem si dlho, alebo sa spýtam, že čo to znamená dlho? Teraz no tak ako už 48 hodín nie je predstaviteľné, viacej už nemôžeme. A mne to otvára zase možnosti, idem zase hĺbkujeme, ideme po povrchu, ale bavíme sa s ním, že už ste mali napríklad so súčasným dodávateľom nejaké také problémy, že ste čakali viacej ako tých 48 hodín? A čo vám to spôsobilo? A to je to, že vlastne tie otázky nie sú nejako zázračné, len sú nejakým spôsobom správne načasované a ja sa prirodzene zaujímam o to, kde ti ja môžem dať tú odlišnosť, tú pridanú hodnotu. Čiže ja skôr ako možno by sme sa mali baviť o nejakých konkrétnych radách a typoch, ktoré sú s tým spojené samozrejme, ale je to o tom skôr toho inom pozretí sa na ten obchod. Že naozaj ja teraz napríklad sa snažím veľmi aktívne aplikovať to, že nemusí byť každý môj klient. Že prídem za tým zákazníkom, za potenciálnym a ja zistujem, či mu naozaj reálne dokážem pomôcť mojou službou. Či mu dokážem vyriešiť nejaký problém, ktorý on má, ak nejaký má. Ak nie, tak nevadí, nič sa nedie. Toto veľmi pomohlo pri telefonátoch, že ja som zmenil cieľ toho telefonátu, že veľmi dlho som mal dlhé roky ten cieľ, že dostať toho človeka na stretnutie a potom som asi až iba minulý rok nejako zmenil to na to, že cieľ mi zistiť, že či vôbec môže byť môj klient. Či naozaj by sme si vzájomne rozumeli. A toľko času mi to ušetrilo. Aj tak mňa opadla presne taký ten stres, lebo ja som vedel, že vlastne nepotrebujem teda, že akože ten úspešný telefón nebude vtedy, keď bude mať stredko, a vtedy, keď si zistím, že naozaj cez tie otázky, či mu viem byť vôbec pridanou hodnotou, a oveľa ľahšie sa mi telefonuje, tak kvitujem, že áno. Zmeniť cieľ telefonovania. To je úplne, neberieš to odmietnutie ako osobnú vec a druhá vec je potom sa ti veľmi radikálne zvyšuje úspešnosť obchodného stretnutia. Lebo ty potom môžeš mať proste, že OK, ja mám 10%, 15, 20, 30 a podobne, ale keď máš relevantného klienta, ktorý naozaj potrebuje niečo riešiť a vieš mu byť pridanou hodnotou, tak tá tvoja úspešnosť neskutočne rastie. Ja som si rád s tebou dal aj takú nejakú ukážku tých teda dobrých otázok obchodníckych. Teraz som si nahral, že keď to urobím. Áno, okay. Tak teraz sa ukáž. Teraz môžeš kľudne aj využiť aj Viktorové rady, prácu s tichom, čokoľvek budeš potrebovať. Že by som bol rád, keby si mi skúsil niečo predať. Však ty teraz vlastne ja to vnímam, že teda najviac teraz riešiš takto, kľudne si vyber ty, ale môžeme to kľudne zaramcovať do toho, že tie konzultantské služby napríklad na podcast. Čiže mám podcast a ty vieš, ako sa to robí, máš toho veľa know-how, aj nejaké služby, vôbec netuším vlastne, aké všetky služby, takže možno, že neviem, skús mi to predať. Skúsme. Pozerám na čas. Aký dlhý mal byť tento podcast? Dajme to na 5 minút. OK, zastav, kým to bude mať nejakú pridanú hodnotu. Dobre. OK, Andrej, tak čo sa týka tvojho podcastu, ty koľko máš za sebou vlastne teraz epizód už vydaných? Vypublikovaných, nenatočených, ale vypublikovaných? 6 aktuálne. A natočených v šuflíku niekde, ktoré čakajú na publikáciu? 12. OK. Pýtam sa to aj z toho, že som zvedavý, kedy vyjde táto epizóda, aby som to vedel potom nejako promovať. Takže kedy prídem na rad, či september, október, alebo kedy? Tak 2,5 mesiaca. 2,5 mesiaca. OK, no predpokladám, že ten podcast si spustil s nejakým očakávaním a mňa by zaujímalo, že čo by ti ten podcast mal priniesť, asi možno biznisovo, keďže sme v biznisovom podcaste, aby si s odstupom času zhodnotil, že OK, akože tá energia, ten čas a tie peniaze, ktoré do toho musím dávať, tak neboli zbytočne vyhodené. Čo sú tie očakávania, ktoré by ti mal ten podcast naplniť? Som mal definované také 3 na začiatku. Prvá z nich bola taká, že musí mi robiť radosť. Ale potom som zistil, že ten podcast niečo aj stojí, takže okrem radosti potrebujem... Po radosti. Z radosti sa nenajem, takže z dlhodobého hľadiska potrebujem niečo iné ako iba radosť. Lebo mňa veľmi baví, takto sa baví s ľuďmi o tom biznise, spovedať ich a to je niečo, čo mne veľmi srdcu blízke. A hej, ale potom druhé očakávanie bolo teda budovanie nejakého toho osobného brandu, aby presne si ma ľudia teda aj spájali s tým, že teda to je ten Andrej, ktorý dokáže že aj možno aj dať tú hodnotu tomu okoliu, ale
to bokom, a to najdôležitejšie je teda ten tretí, a to je generovanie lídov do budúcna. Práve teda ako my riešime teda vlastne finančné služby, takže tým pádom aktuálne, keď chceme, no vlastne nábor, hej, keby sme chceli nejakého nového spolupracovníka, tak naša cieľovka je človek, ktorý je aktuálne zamestnaný alebo možno živnostník, a my máme ako veľmi dobrý systém, na Slovensku som nevidel nič lepšie, že my vieme takéhoto človeka chytiť a my ho ako vieme naučiť s tými finančnými službami podnikať. Tým pádom preto aj tie témy ja vlastne ladím tak viac začiatočnícko-podnikateľsky, seborozvojovo, lebo práve to sú témy, ktoré zaujímajú tú moju cieľovku. Takže ten cieľ a to očakávanie presne, že do budúcna by to mohlo generovať lídy na práve takýchto ľudí. A tá cieľovka, teda si mi stručne si popísal, ale sú to iba títo ľudia, ktorých chceš osloviť, alebo aj nejakých iných by si chcel ešte oslovať, zamerať sa na oslovenie? Ako je tam niekoľko úroveň tých cieľoviek, tá, čo nám sedí najviac, je práve to, čo som popísal, ale sú tam potom aj ďalšie, čo sú tu už aktuálne už existujúci finančáci napríklad, ale je tam viac rôznych vedľajších cieľoviek, ale tá, čo nám sedí najviac, vzhľadom na to, ako hodnotu my vieme tej cieľovke dať, tak je to práve ten človek, ktorý je zamestnaný a chcel by prejsť do toho podnikania. A teraz v rámci firmy vás je koľko teraz takýchto spolupracovníkov? Teraz je nás 40 približne. 40, OK. Čiže vlastne plán je nejaký rast biznisový. Áno, tak. V rámci, teraz sa bavíme o raste celej spoločnosti, alebo bavíme sa o nejakej tvojej skupine, ktorú vlastne budeš ty priamo mať na starosti ako manažer? To aktuálne ešte nie je nejako presne dohodnuté, takže, ale ja kebyže teraz mám, neviem, príde mi teraz 20 lídov, tak ja nemám šancu teraz sa o tých ľudí starať, takže potom by som to určite posúval potom do firmy. OK, a teraz keď na chvíľku dám podcast bokom, že čo ti v rámci aktuálnych tých náborových kampaní najviac pomáha, že akým spôsobom sa ti darí získavať tých nových spolupracovníkov? Vlastný network je prvé, druhé je odporúčania, tretie je LinkedIn. No inak s tým LinkedInom mám veľmi bohaté skúsenosti a pre mňa to je akože sociálne si číslo 1. Závisí samozrejme od oboru, ktorý riešiš, ale pre mňa ten LinkedIn je výborný, lebo tam nenájdeš nejaké také tie user 4 555 000, ale máš tam naozaj tých reálnych a často relevantných ľudí. Takže toto sme asi nárovnako v tomto, že ten LinkedIn mám veľmi rád. OK, čo sa týka teda nejakých obchodných cieľov, to si mi zadefinoval. Máš to aj nejako kvantifikované, že koľko tých nových lídov by malo byť, povedzme, celkovo a potom koľko z nich by si mal rád ideálne vďaka podcastu? Že aktuálne nie. Môj plán bol taký, že prvého pol roka budem vyslovene iba produkovať, uvidíme, že ako sa v tom cítim. To už vlastne o 2 mesiace, alebo nejaký mesiac a pol už tam budem a mám presne naplánované, že potom budem riešiť tieto čísla. Aby som vedela, že čo je nejako reálne, mal som v pláne teda, aj to riešiť s nejakými marketérmi a teda, aby som presne si vedel nastaviť nejakú ešte možno lepšiu stratégiu marketingovú na to celé. A lebo teraz mám pocit, že by som len tak nejaké číslo strelil a vôbec neviem, že či by to bolo relevantné. A to je dôležité, akože keď nemáme číslo, tak nie je účelom teraz ho vymyslieť, takže aj to je pre mňa dôležitá informácia. No a keď by si mal zadefinovať nejakú vec, s ktorou teraz najviac bojuješ, že ktorá by ti ako keby, že keď ju dokážeš vyriešiť v rámci toho podcastu, takže by ti najviac rozjazalo ruky a prinieslo ti to najviac tých lídov. Vieš identifikovať nejakú takúto vec? Tak šírenie toho podcastu do sveta. To je teda obrovská vec, samozrejme, obrovská téma s milión spôsobov, ale áno, že aktuálne mám možno nejakých 300 vypočutí na jednu epizódu, čo ja neviem ani, či je to dobré, či zle. Možno bežne ľudia majú prvýho pol roka 10 vypočutí, ja neviem vôbec. Takže možno väčšina ľudia majú 100 000 vypočutí, takže ja neviem ani, či je to dobré, či zle. Takže presne, že presne toto nejaká konverzácia s niekým, kto sa v týchto veciach naozaj teda, že vyzná a potom že mi presne povie, ako najlepšia stratégia na to šírenie. Akože je dobré, že nad tým takýmto spôsobom uvažuješ, lebo veľa ľudí sa pustí iba do podcastu, vyhodí tam veľa peňazí, energie, času a keď sa bavíme o biznisových podcastoch, teda, ktoré nemajú skončiť iba pri tom, že robia mi radosť, ale nemali by byť teda nákladová položka, ale že tá investícia sa vráti. Ale je dobré, že nad tou distribúciou, že minimálne začínaš nejakým spôsobom uvažovať. V rámci teraz tých aktuálnych distribučných kanálov, že akým spôsobom sa snažiť propagovať ten podcast? Tak najviac sú tie spolupráce v rámci tých hostí, čiže teraz máme spoločný podcast, tak z toho potom ja spravím tie reelska a potom ťa poprosím, nech mi to zazdieľaš. OK, čiže cez tých hostí, ktorí majú nejakú visibilitu. OK.
Mám ešte niekoľko doplňujúcich otázok, ktoré by asi boli na ďalších 10-15 minút možno, ale myslím si, že mám tie najdôležitejšie informácie, aby som aspoň trošku vedel navnímať to tvoje vnímanie tohto sveta. Možno ešte jedna veľmi, veľmi dôležitá technická otázka, lebo veľakrát, keď sa s ľuďmi rozprávam o distribúcii podcastu, lebo to je jedna z tých pridaných hodnot, že my vlastne v rámci našej služby pomáhame nielen vytvoriť ten obsah, urobiť prípadne produkciu, od ktorej sa snažíme teraz čo najďalej dávať ruky preč, ale zamerať sa v rámci konzultácií práve na to, akým spôsobom dostať ten podcast k tým relevantným ľuďom, k tej relevantnej cieľovej skupine. No a v podstate veľakrát, keď sa bavíme s ľuďmi o tomto, tak natrafíme na jednu dôležitú vec, že ten podcaster vidí nejakú štatistiku celkových vypočutí, ale nevie, že či sú to relevantní ľudia. A druhá veľmi dôležitá informácia, že ako vlastne získať informáciu, že koľko tí ľudia vypočujú z toho podcastu. Lebo jedna vec je, keď tvoji poslucháči si pustia hodinovú epizódu a pustí si na začiatku 300 ľudí a ty potom rozmýšľaš, že ako robím na konci nejakú špeciálnu call to action. Že keď toto poviem v tom podcaste, tak ako keď tu zatváram obchod, aby som to uzaverel, aby sa tí ľudia preklikli, aby sa niekde zaregistrovali, aby sa so mnou stretli a podobne. A veľakrát je tam veľmi zaujímavé zistenie pre tých našich klientov, že jedna vec je, koľko ľudí si ten podcast na začiatku pustí, ale druhá vec je, že koľko ho dopočúva do konca. Ty si pozeral takúto štatistiku, takúto analytiku, že koľko z tých 300 ľudí priemerá na tú epizódu počuje ten podcast do poslednej minúty? Spotify mi to ukazuje, tieto dáta, vlastne aj na YouTube hádžem, takže aj tam to tiež je. Koľko to je percentuálne? Joj, to by som mal si vedieť, čo? Musíš vedieť teraz, ale vieme sa na to pozrieť samozrejme. A toto je jedna z dôležitých metrík, na ktoré by sme sa mohli pozrieť, lebo tých možností spolupráce sú ako keby dve, na ktoré sa môžeme zamerať. Bude nejaký jednorazový workshop, kde my si sadneme a kompletne vlastne sa pozrieme na to, že to, čo v tomto podcaste už aktuálne funguje, to, čo napríklad máš ty nejaké otázniky a potreboval by si ich vyriešiť a ušetriť čas, aby naozaj si dostal sa čo najrýchlejšie k tomu cieľu. No a v podstate potom, akým spôsobom to preniesť do tej distribúcie, že vyslovene konkrétne rady, akým spôsobom získavať nielen vypočutie, ale relevantné vypočutie. Lebo ja nie som dobrý v konzultácii podcastov, ktoré idú iba na masu, ale skôr naozaj na to, že zacieliť na tú konkrétnu cieľovku, aby si mal z toho naozaj merateľné výsledky, že budeš mať z toho tie lídy. Tým cieľom je, aby sa ti z tej služby, ktorú si u mňa zaplatíš, z tej nákladovej položky stala investičná. No a potom to je vlastne ako keby tá prvá vec, že môže to byť ten jednorazový workshop a potom to môže byť vlastne pravidelná spolupráca, kde podľa toho, ak si to ten projekt vyžaduje, tak môžeme sa vlastne stretovať na pravidelnej báze, ktorú teraz neviem povedať, či to bude raz za mesiac alebo dvakrát za mesiac, lebo to závisí od toho, že čo ten projekt si vyžaduje a tam pravidelne riešime, meriame si tie výsledky, máme KPI tabulku, riešime pravidelne, akým spôsobom tú trendovosť, či rastieme, klesáme a podobne. Čiže toto je vlastne to, ale pre mňa je dôležité teda, že či vôbec ty teraz aktuálne vidíš nejakú tému, si spomenul distribúciu, ale že to, čo by som ti ja mohol najviac pomôcť vyriešiť, aby si povedal, že OK, toto má pre mňa zmysel a má to pre mňa veľkú pridanú hodnotu. Či tam vidím nejakú takú tému, hej? Mm-hmm. Tak áno, tá distribúcia. Tá distribúcia. OK. A teraz by som vlastne už prechádzal toho, že teda, že poďme teda sa pozrieť na to, že čo tá distribúcia znamená, ako to vyzerá a čo si skúšal. To je tých 10-15 minút, že čo si skúšal, čo ti fungovalo, čo nefungovalo a takto. Dobre. Ale pre mňa bolo v prvom momente dôležité zistiť, že či vôbec ja ti môžem byť nejakým spôsobom pridanou hodnotou. To si teda zistil. Tak zistil si, že čo? No si mi povedal, že kto je tvoja cieľovka. Zistil som teda, že s čím najviac bojuješ, distribúcia. Ešte mám málo informácií o tom, že čo ti to spôsobuje v tom biznise, aby si náhodou naozaj po pol roku nezistil to, že OK, ja síce som tu mal nejaký podkaz, ale vo finále až teraz začínam budovať, čiže ja ti dokážem ušetriť ten čas, aby si mal tie výsledky o mnoho skôr. A poďme si ešte rozbrať ten rozhovor, že keď si mal nejako zreflektovať, tak dobre, poprvé zistil si, že či vôbec som tvoja cieľovka, to si zistil, že... To som zistil, že viem ti niečo ponúknuť určite. Hej, to vieš. Mám málo informácií na to, že čo by to bol aký produkt, ale viem, lebo si mi povedal, že tvoj pain je distribúcia. Jo. Potom si teda robil čo? Však pýtal si sa ma vlastne otázky? Pýtal som sa ťa otázky. Z môjho pohľadu verím, že to boli relevantné otázky v zmysle toho, že aby som navnímal ten tvoj zámer. Áno, snažil sa pochopiť, hej, že teda
Mám nejaké 3 tvoje ciele, ktoré si povedal, no, takže to je dôležité, že ja viem sa k tomu vrácať, že OK, do akej miery sa ti to podarilo už naplniť. Napríklad teraz máš 2,5 mesiace za sebou, že do akej miery si to už naplnil tie svoje ciele. A vidíš tam nejaký posun? A vieš, ako tam sa vieme v tom pýtať viacej, ale nechcem zase proste do toho namočiť to, že budeš mať blbý pocit z toho, že vlastne, že ako to je. Ale zistil som tie 3 body a no tak, no. A snažil sa tam napríklad niečo aj zapracovať, aby to neboli iba otázky, že o tom LinkedIne, moja skúsenosť s LinkedInom. Áno, Šimon, dal si tam vedome tieto nejaké tvoje skúsenosti a na konci si teda potom dal nejakú namieru tú ponuku, čo vlastne robíš ty. Alebo si tak nech si to opísal, že ako mi vlastne vieš byť užitočný. Áno, veľmi v stručnosti, ja by som ti samozrejme potom tam dal konkrétne, že ako by to vyzeralo, koľko hodín by bola tá spolupráca a akože tie 2 balíčky. Viem teraz, že by to bolo minimálne, akože bude tá jednorázovka alebo tá pravidelná. No len ako by sme potrebovali viacej času spolu stráviť. To určite áno, možno aj strávime. Možno aj strávime. Tak vlastne teraz si zistíš, že či si to dobre predal. Či sa ti teraz ozvem alebo nie. Ale to je niečo, čo riešim, takže vidím to nádejne. Hej, to určite. Dobre, no takto ako však ty po tých 16 rokoch teraz ty nejako komunikuješ obchodne, na začiatku to nejako vyzeralo. Premýšľam, že aký bol taký ten že najväčší posun, že na začiatku si to robil ako, kde si robil? A potom sa spýtam, že aká bola keby taká tá najväčšia chyba, čo si ty ako obchodník robil na začiatku? To je akože, a to nie na začiatku, ako ty čím viac si v tom obchode ponorený, tak si uvedomuješ, že ty robíš neustále nejaké chyby. A dokonca to, že ty zrazu si myslíš, že už som dlhšie v obchode, tak ja si uvedomím, mal som minulý týždeň kola, ja si potom uvedomím, že ty koksa som robil úplne bežné chyby, ako vieš, úplne základné. Aj teraz táto demonštrácia nášho rozhovoru, to nemalo byť to, že teraz takto má vyzerať dokonalý rozhovor. Ja sa to snažím robiť nejako intuitívne na základe toho, že naozaj, že to, čo už je sprofanované, záujem od toho klienta, zistiť, či môže byť pridaná hodnota a potom páči sa. Je to pre teba zaujímavé? Áno, nie. Ak nie, nevadí, nič sa nedieje. Ale tých chýb, to znamená, že bolo strašne veľa. Ja by som sa teraz nerád hral na nejakého guru, že teda som si to vyriešil a teraz už som dokonalý. Ďaleko, akože mám ďaleko od dokonalosti. Ale to, čo mi veľmi pomohlo, je, že stávať si také pravidelné zrkadlo. Lebo veľakrát my v rámci obchodu si dokážeme ulietavať a máme pocit, že strašne veľa robíme, strašne veľa rozrobených aktivít a za chvíľku budeme mať obrovské tržby alebo teda tie výsledky obchodné, ktoré nám idú v tom mesiaci, ale sami seba vlastne klameme, lebo reálne my si to vlastne iba presúvame, že tie rozpracované obchody a veľa z tých rozpracovaných obchodov možno ten klient už má uzavreté, že to nebudem ako keby ani s tebou riešiť. Čiže to, čo mne najviac pomohlo je, že keď som mal také že ťažké fázy, tak som si vyslovene napísal v danom období, OK, máme teraz povedzme, čo je teraz máj, takže jún, júl, august, september, október, november, december. A normálne podľa toho, aký biznis riešiš, tak som si napísal, že klientov, ktorých máš vlastne rozpracovaných v štádiu, že 99% to bude uzavreté. A dal som si, že kedy vidím reálne, že naozaj, že by to mohlo byť v mesiaci. A zrazu, keď si dokážeš, že je to veľmi ťažké, ale keď si dokážeš takéto zrkadlo nastaviť, tak ty zrazu sa pozrieš, že ja v júni mám priniesť, ja neviem, x nejakých bodov alebo nejaké hodnoty, ktorú ty si možno vyčísluješ. A pozrieš si, že síce mám v hlave, že mám rozpracovaných 30 klientov, ale keď si reálne pozrieš, že v júni možno títo dvaja, keď padnú, tak budem rád. Aj to ešte s otáznikom, lebo sa rozhodujú. Tak ty zrazu na ten biznis pozeráš úplne inak. A potom sa stane to, že veľakrát to si zažije asi každý z obchodníkov, že mám pocit, že už teraz tento mesiac to bude super a na konci mesiaca také prekvapenie, lebo tento sa presunul, tento sa odsunul, tento sa zrušil. A čiže také zrkadlo, že čo vidíme naozaj reálne, že v tom máji, v júni, v júli a ďalej už sa bude asi ťažšie predikovať pri niektorých službách. Hej, to sa inak aj u nás stáva dosť často, že človek povie, že ja už vlastne nemusím klientov rozrábať, ja už to mám 2, ale ja viem, že pokiaľ to nezrobí ďalších, tak to môže dopadnúť veľmi zle, takže súhlasím s tebou určite. Ja by som ešte rád rozobral aj trocha tému aj toho, že si spovedal ty veľmi veľa hostí, takže mal by si mať, teda predpokladám veľa akože nejakých príbehov v hlave, aj nejakých informácií, rád, myšlienok, takže čo teraz sa ťa nebudem pýtať, nech mi to celé prerozprávaš, to by sme tu asi boli veľmi dlho. Okay. Ale aspoň kebyže mi možno povieš niečo také, že takže čo ťa vlastne tí hostia naučili, a že čo keby taká tá jedna vec, chápem, že každý to má niečo iné, ale kebyže mám tú otázku nejako zaramcovať, tak že čo je podľa teba to, čo mali všetci tí ľudia spoločné v rámci toho, že úspešný obchod? Čo je veľmi náročné zaramcovať. Každý má ten príbeh, každému funguje niečo iné. Ja som sa naučil, že
tomu úspechu nejakému pomyselnému, lebo to je akože, čo je úspech, to je akože, môžeme debatovať zvlášť podcast, nevedie jedna cesta. A mňa naučilo to, že musíš naozaj si vybrať, od koho chceš čerpať informácie a musíš byť s tým 100% stotožený, lebo sú ľudia, ktorí im funguje brutálne dobre, taký ten voľný štýl a nejako bolo, nejako bude, aj to stotožené s ich povahou, dokážu uzavrieť ten obchod a sú v pohode. A sú ľudia, ktorí sú viacej analytickí, ktorí to majú premyslené, strategicky pozerajú na čísla a im to funguje. Čiže ono, že neexistuje jediná dobrá cesta, to je jedna vec. Druhá vec je, že taká tá vášeň, že veľa, asi aj všetci ľudia, ktorí boli u mňa v podcaste, tak ich symbolizovalo to, že ich baví to, čo vlastne robia. A to je podľa mňa veľmi dôležité, čo ti pomôže aj prekonať nejaké ťažšie obdobie, alebo aj v tom obchode. Stále sa bavíme, že je to iba nejaká miera úspechu, teda tých uzavretých obchodov je nejaké percento z tých neuzavretých. Čiže nesnažiť sa robiť vždycky, že 100% uzavriem a always be closing a teraz každý musí byť môj klient. To jednoducho nebude fungovať, lebo potom ty svoje schopnosti vyhodnocuješ na základe toho, či ti niekto povie áno alebo nie, a to neznamená, že si zlý obchodník. Keď hovoríš, že väčšina z nich mala vášeň pre ten obchod, tak... Preto, čo robili, lebo ten podcast sa hýbal viacej aj potom podnikateľský a neboli to iba obchodníci a obchodné témy. Mňa by zaujímalo, že ako to ty vnímaš, že aký človek musí byť, aké musí mať o nejaké preferencie, vlastnosti, cieľe na to, aby si povedal, že dobre, ten obchod je naozaj niečo, v čom si ja viem nájsť a viem ma to baviť. Na toto neviem odpovedať. Lebo ja som neplánoval byť nikdy obchodník a prvé 2 roky mojej kariéry mňa obchod akože videl som to ako najdostupnejšiu možnosť, lebo sa mi vyskytla taká práca a mňa to nejako nenaplnilo, akože by som bol s tým, že wow, konečne. Vôbec. Až časom, keď som do seba investoval ten osobný rozvoj a vlastne vzdelával som sa, tak som si k tomu našiel vzťah. A takže na toto by som asi... ako to cítiš? Keď to cítiš, že je to niečo, čo ťa naplňa, je to niečo, čo ovplyvňuje tvoj biznis. Ja napríklad teraz stojím pred veľmi dôležitou rolou, že ja som stále malinká firmička. A tým, ako sa naše služby vyvíjajú, tak ja som všetko riešil cez mňa, že od obchodu, realizácia, projekt management a veľmi veľa vecí som riešil ja. A teraz som si akože povedal, že ak chcem posúvať ten biznis dopredu, tak musím urobiť to jedno jediné, čo nikto u mňa vo firme neurobí, a získať nový obchod. Čiže chcem sa zamerať na to, že veľa z tých projektov už máme ten tým vyskladaný takým spôsobom, že už ako keby nie som dôležitý v tej realizácii. Ja môžem sa teraz, konečne tento rok sa nám to podarilo nejako upratať, zamerať iba na ten obchod. Čiže rob to, čo vidíš, že je driver tvojho biznisu. Ak to je to, čo ti posunie tú firmu, tak to rob. A vzdelávaj sa v tom, a ak to cítiš, že proste to baví, naplňa, aj napriek tým odmietnutiam, aj napriek tomu, že veci niekedy sú na hovno, nejdu podľa plánu, ale proste vždycky sa k tomu vrátiš, že ťa to nejako tam láka, tak investuj do seba. Vzdelávaj sa. Toľko materiálov dostupných je teraz na internete, podcastov, kurzov, že naozaj to je... Skôr by som povedal zvyhnutý prst na niečo iné, že ja som si prešiel takým štátom, že som veľa čerpal informácií, veľa som čítal a nič som neaplikoval. A niekedy stačí, že naozaj si otvoríš knihu za 10, 15, 20 eur a ty nehľadaj to, že teraz to má byť nejaká Biblia, ktorá mi všetko priniesie, že naučí ma to obchodovať. Tebe niekedy pomôže 2-3 strany zmeniť úplne pohľad na ten obchod a tie 2-3 strany ti môžu nasmerovať kariéru úplne kde inde. Čiže hľadaj v tej knihe, že čo je tá myšlienka, ktorú ja môžem aplikovať, a hlavne ju potom preniesť do praxe a aplikujú. Ja som sa chcel spýtať, že aké knižky odporúčaš, ale teda akúkoľvek, ale treba to skôr aplikovať. Akúkoľvek, no ja som, tým, že som veľa čítal, tak som našiel veľa brutálnych kníh, ku ktorým som, ja si napríklad knižky kupujem, ja ich nepožičiavam, že vždycky kupujem, lebo sa k ním vraciam. A druhá vec je, že tá kniha ťa zastihne v nejakom momente a niekedy proste ja som sa vrátil ku knihe po pol roku a ja som hovoril, že to je úžasná. A na prvýkrát, keď som mu otvoril, tak ma nebavila. Ale ja teraz napríklad veľmi sa snažím, čo sa týka obchodovania, tak mám veľmi rád knihu Gap Selling. Tam sa snažím trošku v tom viacej. Je to presne o tom, že máš nejaký cieľ, ktorý chce ten tvoj zákazník docieliť, má nejaký súčasný status a ty vlastne si ten mostík, to riešenie toho problému, že ako sa môže dostať k tomu z A bodu do bodu B, čiže Gap Selling. A o sebe rozvojíš, že však knihy nepožičiavaš, ale teda keby predsa by si mal toto pravidlo porušiť, tak ktorú knižku, ktorú aktuálne vlastníš, o sebe rozvoji by si požičal? Ja požičiavam, len sám si nepožičiavam. Keď niečo chcem, tak ja si kúpim. Dobre, tak to by si požičal, však možno mi rovno požičaš. Určite rád si požičam, to nie je problém. To je bez problémov, môžeš prísť, mám takú mini knižnicu. V rámci podnikania, podnikateľský mýtus. Super kniha, tiež odporúčam. V češtine ale.
Bohužiaľ, čítal som v slovenčine, je to pre mňa iná kniha. Iná kniha to je pre mňa, akože je to ťažko uveriteľné, je to pre mňa iná kniha. Gap selling v rámci obchodovania, v rámci telefonovania Miro Princ, jeden výborný český tréner, konzultant, vydal 2 knihy, výborné obidve. Miroslav Princ, doporučujem výborne. A je to na slovenské a české pomery, že nie je to nejaké akože také, že zahraničný trh. S tým si mal rozhovor tiež? Mal. A on je výborný. Takže to sú minimálne tieto 3, čo mi teraz na prvú napadá, ale ako by sme vedeli, určite by som si spomenul nejakých ďalších, ale toto sú také na prvú dobu určite. Dobre, Jaro, tak ja mám teraz takú poslednú otázku na teba, čo vlastne kladiem každému hostovi na záver a to je o investíciách, však vieš, finančák, investície, ale však to je taká otázka, že čo ty vlastne považuješ v svojom živote za tú najväčšiu investíciu, ktorá ti možno už najviac priniesla, alebo si musel najviac teda obetovať voči tomu. A samozrejme nebavím sa aj o tých finančných. A to, ako je to finančná, takú nepovedz, ale väčšina ľudí investuje viac nefinančne ako finančne. My sme mali plán urobiť investíciu napríklad s rodinou, že rodinný dom. Potom som si otvoril firmu. Takže rodinný dom išiel úplne do úzadia. A takto na odľahčenie. Ako tu je to veľmi jednoduché, to je investícia do seba. Ja viem, že toto hovorí veľa ľudí to doporučuje, je to také už ako taká rada, ale naozaj ty, keď sa niečo naučíš a ja si za informácie rád platím, že naozaj som veľmi veľa peňazí investoval, nemyslím teraz konkrétne do knižiek, ale celkovo osobný rozvoj ako taký, ale tú vec, ktorú sa naučíš, teba dokáže sprevádzať celou kariérou a ty už si upravuješ podľa seba, čiže akejkoľvek fáze sa ty budeš nachádzať, tak niektoré veci, ktoré sa naučíš, práve ti dokážu zachrániť akože tú situáciu, kde napríklad budeš aj v nejakých problémoch. A čo bolo to, že tá akože investícia bola pre teba najefektívnejšia? Že dal si tam peniaze a nám si to dal, či to bol nejaký kauč, alebo to bolo nejaké, viem, že workshopy, školenia? To v každej etape života niečo iné. Vieš, lebo aj keď sme sa bavili o tých podcastoch, ako ja som mal hostí do podcastu rôzne pozývaných a ja mám veľmi veľa obľúbených podcastov, teda epizód 24 hodín na úspech. Ale aj tí ľudia mi prišli do života v nejakom momente, kedy som danú tému riešil. Ja som si cieľene hľadal aj podľa toho tých ľudí. To znamená, že aj inak vnímaš tú informáciu, keď je to pre teba aktuálna téma, než keď to je rozhovor pre rozhovor. Preto si tu. Super, to ma potešilo. A to znamená, že to sú veci, ktoré aj tá investícia, na začiatku som investoval, pre mňa napríklad nejaké obchodné zručnosti, potom nejaký coaching som si robil a veci, ktoré mi dávali v tom danom momente zmysel. A nie všetko boli dobré investície, len ty niektoré veci nevieš vyhodnotiť v tej danej chvíli. Takže asi tak by som to, že investícia do seba, to je to, čo ti nikdy nezoberie. Akokoľvek divno to teraz nie a reklamne a podobne. Možno je to klišé, ale je to veľmi dôležité klišé, ktoré by každý mal určite robiť. Takže tak. Dobre, Jaro, takto na záver, tak ti už len mi ostane poďakovať, však kontakt na seba máme, takže môžeme ísť riešiť biznis. Konzultácie podcastové. Mňa to zaujalo, takže kľudne rád sa ti za to ozvem. Takže ďakujem ti krásne za všetky tieto aj také inšpiratívne, ale že užitočné informácie. Držím palce s ďalším podcastom. Tak ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. Ahojte. Tento podcast vám priniesla spoločnosť Star Finance. Možno poznáte niekoho, kto podniká, alebo zaujímajú témy úspechu a sebarozvoja. Určite ocení, ak si budete tento podcast zdieľať. Tie najdôležitejšie myšlienky z dnešného rozhovoru nájdete na našich sociálnych sieťach. Linky sú v popise. Volám sa Andrej Nejedlík a teším sa na vás v ďalšom dieli.